29. októbra sa zišlo mestské zastupiteľstvo v Holíči na poslednom riadnom zasadaní v aktuálnom volebnom období. Všetkých 15 prítomných poslancov schválilo 8. zmenu rozpočtu mesta roku 2018. V rámci tejto zmeny sa okrem iného zvyšujú bežné príjmy o 2705 eur z dôvodu zakomponovania dotácie do mestského rozpočtu na modernizáciu technického stavu odborných učební základnej školy na Bernolákovej. Poslanci v ďalšom bode zobrali na vedomie zostavenie viacročného programového rozpočtu mesta Holíč na roky 2019 až 2021. Hlasovaním bol schválený aj programový rozpočet vrátane programov a podprogramov mesta Holíč na rok 2019. Budúcoročný rozpočet je zostavený ako vyrovnaný, pričom príjmová aj výdavková časť je vo výške 9 702 659 eur. Rozpočet je schválený v konzervatívnej podobe, je k nemu priložený register investícií, jak v roku 2018-19, tak samozrejme s výhľadom na tie ďalšie dva roky 2021. Samozrejme, rozpočet vnímame všetci ako živý organizmus, hovoria o tom aj dnes schválená 8. zmena rozpočtu, čiže nové zastupiteľstvo, nové vedenie mesta s týmto rozpočtom môže maximálne variabilne narábať. Myslím si, že odviedli zamestnanci finančného oddelenia, ale aj tých ostatných oddelení, lebo potrebovali im posunúť tie výstupy, s ktorými oni potom pracovali veľké penzum práce, za čo im veľmi pekne ďakujem. A nakoniec bol prelúskaný jak v komisiách, tak v mestskej rade. Za schválenie budúcoročného programového rozpočtu mesta Holíč hlasovalo 14 členov zastupiteľstva. Poslankyňa Švrčková sa hlasovania zdržala. No aktuálne máme 3 týždne pred komunálnymi voľbami, tak mi nepripadá úplne štandardné schváľovať takýto veľmi podrobný rozpočet, ktorý bol rozpísaný na 4 roky s konkrétnymi investíciami a položkami. A bola by som za schválenie rozpočtu, keď bol rámcový, len s orientačnými veľkými sumami. Myslím si, že až úlohou nového zastupiteľstva bude schváliť konkrétne položky a investície, ktoré bude chcieť realizovať v ďalšom volebnom období. Poslanci schválili aj zmluvný prevod nehnuteľností pozemkov, cez ktoré povedie cyklotrasa Holíč-Kopčany z vlastníctva Slovenského pozemkového fondu do vlastníctva mesta Holíč. To projekt bol perfektný, lebo navezuje na tú cyklotrasu smerom k Margite Antiochískej. Zhruba za ňou tých 500-600 metrov do roka, do dňa by mal byť otvorený ten most, ktorý vlastne spojí Archeopark Mikulčice s týmto našim historickým priestorom pri Kopčanoch. Obdržali sme grant vo výške 521 tisíc eur, čiže krytie finančné je, čo je veľmi dobré, ale problém je, že nemáme vysporiadané pozemky pod touto verejnoprospešnou stavbou, takže chystáme materiály na odkúpenie toho pozemku pod tou cyklotrasou. Súdno-znalecký posudok hovorí o cene okolo 18 tisíc eur, ale pravdepodobne tá tabulková cena pozemkového fondu bude o niečo vyššia. V diskusii v bode rôzne poslanec Vek tlmočil pripomienky občanov týkajúce sa stavebných prác v rámci rekonštrukcie chodníkov na uliciach Mirka Nešpora a Sasinkova. V odpovedi na dané otázky sa k tejto téme vyjadril Lukáš Štefánik z oddelenia výstavby a životného prostredia. Na záver ešte jedna dôležitá informácia týkajúca sa všetkých Holíčanov, ktorá vyplýva zo spomínaného schváleného rozpočtu mesta. V prípade daní a miestnych poplatkov sa v budúcom roku doterajšie sadzby nemenia. Zostávajú na úrovni roku 2018.